ja som jej potom spätne vynádal, že prepačte, a čo vy tam s mojim deckom robíte? Mňa podozrievate z nejakej pedofilie? Alebo čo? Ale my to je chutné u 14-ročnej dievčinky. Keď 14-ročné dievčaty sadne za stream a povie, počúvajte, mne sa ľúbia dievčatá, ako ja by som si to chcela aj dievčatá. To je milé, to je príjemné, na to budem pozerať. Ale nie na 30-ročnú kefu, keď to bude vyprávať.